chce naspäť peniaze za auto, ktoré kúpila. Ja som pre ňu urobil maximum. Áno, predali si mi maximálne nepojazdný šrot. Čo som pre vás spravil. No za súdnym sporom je o mnoho viac ako len stočené kilometre. Vy čo ste akože čakala ako Cadillac za 1500 eur? No nie, auto, ktoré bude fungovať. Ale vy ste si došla kúpiť auto za 1500 eur? Súdna sieň. Dnes o 17.30 na Wow.